Ale toto sú takí ľudia, ktorí majú pocit, že majú ešte násť. Vieš, akože má neviem koľko, ale myslí si, že má 18 a že to dokáže. Ja si... Vieš sa hnievať ten môj kamarát, ale nebudem ho menovať. Boli na dovolenke niekde v Chorvátsku so synom, nejakým 14-ročným, a ten mu povedal, že by sa rád naučil surfovať. A že oci, však si zaplatíme tie surfy a že vieš surfovať. A on samozrejme nevedel, ale ten pocit, že však pred synom nie, tak bola jasná vec, že viem. No tak ideme, jasná vec, že ťa to naučím. Tak išli na tie surfy. Zo trikrát táto spadol samozrejme a potom zmizol do nenávratna. Našli ho až večer pre úplne inom pobreží. A ten chlapec doteraz hovorí, oci, mám tu odviaté vetrom. Stále. Netreba robiť veci, keď na to nemáme. Myslím, že túto príhodu nemožno uzavrieť lepšie ako ľudovým porekadlom. Chcera stará, mladou.